ste si všimli teda, že v programe chýba názov mojej prednášky. Naozaj to bolo tak, že asi väčšina ľudí ma pozná z tých negatívnych správ ohľadom eurokrízy z médií. A to bola aj moja pôvodná úloha, ale potom organizátori povedali, že teda v sobotu, na poludnie, či ľudia chcú počúvať takéto negatívne správy a už to stokrát počuli. Či by som to teda nemohol prepojiť s tou mojou skrytou osobnosťou, ktorú teda väčšinou neprezentujem, robím nádychové potapanie. A mne to prišlo také lámanie cez koleno a tak som sa rozhodol, že rozhodne trh, rozhodnite vy. A máte teda dve možnosti, buď budem hovoriť o eurokríze, alebo budem hovoriť o tom, ako som sa na jeden nádych ponoril do 100 metrov. A každý, koho som sa pýtal, hovoril, že to je jasné, tak ja som teraz fakt zvedavý, ako je to jasné. Tak poďme hlasovať, kto je za eurokrízu? A kto je za potapanie? Bolo to jasné. Tú druhú prezentáciu ani nemám. Teraz by som potreboval zopakovať, ktoré ovládač je, lebo tú druhú prezentáciu, ktorú nemám, mám na tom druhom ovládači. Ďakujem. Tak poďme na to. Väčšine ľudí, keď poviem freediving alebo nádychové potapanie, tak si predstavia toto. Toto je disciplína, ktorá sa nazýva no limits. Spočíva v tom, že niečo vás stiahne extrémne hlboko a niečo vás následne vyťahne a vaša úloha je zostať pri vedomí. Mne to príde pomerne jednoduchá úloha, samozrejme má to svoje rizika, ale toto nie je freediving, ako si ho ja predstavujem. Free ako voľné potapanie. Toto určite nie je voľné potapanie, váš život závisí na technike a na ostatných ľuďoch. Preto väčšina freediverov nerobí túto disciplínu, aj keď je mediálne najpopulárnejšia. Veľa z vás videlo film Magická hlbočina, to bolo presne o tejto disciplíne. Momentálny svetový rekord je 214 metrov a myslím, že sa výrazne posunie vzhľadom na to, že závisí len na tom, aké rýchle je to niečo, čo vás ťaha dole a hore. Ja robím freediving, ja robím potápanie na jeden nádych, pri ktorom máte teda plutvy alebo jednu plutvu, masku, šnorchel, poprípade neoprenový oblek a je to len na vás. Je to len na vás a na vašom tele a hlavne na vašej hlave, ako ďaleko sa teda dostanete pod tú hladinu. K tým vodným športom som mal vždy pomerne blízko. Robil som plávanie, plutvové plávanie, klasické potápanie, toto je tzv. Scuba diving. Máte nejaký dýchací prístroj na chrbte, automatiku, neopren. Toto je ináč fotka z pred 15 rokov, tak sa nesmejte na tom neoprene. My sme to volali žraločia koža, to bol taký pôvodný neopren, ktorý ešte v Svezarme sa používal. Možno viacerí z vás nevedia, čo je to Svezarm. Ale vždy mi prišlo, že takáto forma potápania je trošku ako cítil som sa ako kozmonaut, že musíte sa do niečoho navlieť, niečo na vás nahádžu a potom tam vstúpite do toho cudzieho prostredia, bubliny z vás idú, ryby sa vás boja, kamaráti s vami nechcú ísť potápať a potom nemá kto nosiť tie fľaše do vody a z vody. Tak som vždy inklinoval viac k tomu, že teda zoberiem si plutvy, zoberiem si masku a idem sa potápať do tej vody na nádych, hej. Ste o mnoho pohyblivejší. Paradoxne, to, že máte obmedzený čas, vás viac sústredí a potom viac vnímate tých vecí okolo seba. Niekedy okolo roku 2001 som zistil, že to, čo robím, to je také šnorchlovanie s tou trubičkou a dívate sa pod tú vodu a potápate sa. A ja som to nazýval, že robím extrémne šnorchlovanie, lebo som sa väčšinou dostal trošku hlbšie, ale zistil som na internete, že sa to volá freediving, že sa v tom organizujú preteky, robia sa v tom rekordy a dá sa to trénovať. To bolo v roku 2001. Mňa hneď napadlo teda, že ako hlboko sa teda budem vedieť ja potopiť. Vtedy bol, myslím, svetový rekord 86 metrov, ak si to dobre pamätám. Tak o 7 rokov neskôr som zistil, že sa teda viem potopiť do tých 100 metrov a potopil som sa do 100 metrov. Ako je to možné? Viacerí z vás si povedia, že ježiš, to je nemožné, neviem si to predstaviť. No mysleli si to aj vedci, mysleli si to lekári, kedysi asi pred polstoročím. Tvrdili, že teda kto sa potopí do 50 metrov, tak zomre. Potom sa niekto potopil do 50 metrov a nezomrel. Tak veda musela, ako už sa to stávalo často predtým, svoje teórie upraviť vzhľadom na okolitý svet.
A teda zistilo sa, že sú tam rôzne mechanizmy, ktoré zabezpečia, že nezomrete. Ale však aj učiteľka na základnej škole nám vždy vravela, že po 5 minút nedýchania vám zomre mozog. Hej. Nezomre. Tuto je mozog, alebo teda, toto je graf, ktorý znázorňuje tzv. Statickú apneu, čiže nadýchnete sa, držíte dých a ležíte na hladine, nič nerobíte. Statickú apneu môjho kamaráta Sebastiana zo Švédska. Tá vrchná krivka vám ukazuje saturáciu kyslíka, saturáciu krvi kyslíkom. Keď normálne tuto sa bavíme, dýchame, máme okolo 98-99%. A na tom grafe vidíte, že až po 4 minútach tá saturácia krvi začala klesať výraznejšie. To spodné je tep srdca. Čomu môžeme vďačiť, že za to, že teda tá saturácia krvi neklesá tak rýchlo, ako by sme čakali na prvý pocit, je to tzv. Potapací reflex cicavcov. Kedysi dávno, tí naši predkovia, tá malá opička, keď spadla do studenej rieky, tak matka príroda to zariadila tak, aby tá opička mala pomerne veľa času, kým sa z tej rieky dostane, že prinútila tú opičku šetriť ten kyslík. A spustia sa v tele automaticky na základe tohto reflexu nejaké obranné mechanizmy, ktoré šetria tým kyslíkom. Vlastne je to zníženie tepu, sú to sťahy sleziny. V slezine máme 150 ml čerstvých červených krviniek, ktoré pomáhajú potom nosiť ten kyslík v tele a pomáhajú mozgu zostať pri vedomí. Ďalej je to odkrvenie periférií, čiže odkrvenie rúk, nôh, kože a sústredenie krvi v jadre tela. Tento potápací reflex cicavcov je teda freediverov najlepší kamarát. A tak ako iné reflexy sa dá pomerne dobre trénovať. O tom by vám vedeli rozprávať Pavlovovi psi, ktorí slintajú na žlté svetlo. Tak ja neslintam na žlté svetlo, ale ja keď zacítim neoprenový oblek, až nemusím byť ani pri vode, tak sa mi spúšťa ten diving reflex a cítim, ako sa mi odkrvuje koža a končatiny. Je to zaujímavé, lebo niekedy, keď v zime upratujem skrine a vyťahnem neopren, tak cítim diving reflex, ale to telo nemôže tušiť, že teda opička nejde padnúť do rieky. Jedno varovanie. Neskúšajte to doma vo vode. Hej. Nikdy nezadržujte dých vo vode bez toho, že by sa niekto na vás díval a dával na vás pozor. Nikdy. Hej. A nerobte to ani doma vo vani, lebo keď vás nájde manželka, alebo partnerka, alebo partner, tak môže byť už neskoro. Najväčšie riziko je, že odpadnete a keď idete odpadnúť, tak nezasvietí vám žiadne červené svetlo. Nič vás nevaruje, len odpadnete. Mimochodom, to nie je mŕtvola, ako si myslela moja partnerka, to som ja, keď som potápal pod ľadom. Takže nebojte sa, nie sú to žiadne drastické snímky. Na čo je dobrý ten diving reflex? No, je dobrý na to, že si môžete zahrať hokej pod ľadom. Potom je dobrý na to, aby ste natočili podľa mňa famózne video, ako natočil môj kamarát Guillaume Nery na jednej z najhlbších modrých dier, tzv. Modré diery na svete. Je to na Bahamách, je to tzv. Dean's Blue Hole. Tá modrá diera má 200 metrov, že máte pár metrov od brehu, máte takýto zráz a pod ním je 200 metrov hĺbky. Toto je všetko natočené na jeden nádych, teda na viacero nádychov, ale netočil to kameraman s prístrojom, točila to priateľka Guillauma, Julie, a točila to teda tiež so zadržaným dýchom.
ako to dopadne, odporúčam pozrieť si na YouTube, toľko času nemáme. Ten potapací reflex cicavcov je dobrý aj na to, keď si chcete pozrieť podmorskú flóru, podmorskú faunu. Avšak to, čo robím ja, to hĺbkové potápanie nie je až také teda úplne príjemné a máte tam pekné rybičky alebo pekné podmorské živočichy. Často aj výstroj je pomerne nepríjemná. Tam, kam idete, je tma, zima, je to veľmi nepriateľské prostredie a ste tam sami so svojím strachom. A preto často počúvam otázky, že prečo to robíš, že prečo by normálny človek nedýchal a išiel niekde, ja to volám niekedy, že idete klopať na tú druhú bránu, na ten onen svet. No, dôvodov je viacero, každý má iné. No, ja som trošku súťaživý typ. Možno mám problémy s egom. Určite medzi freedivermi nie som osamelý v tomto probléme. Niekto je marnivý, niekomu ide o metre, tak to vyzerá potapacký kompiúter, ktorý sa dostane na hranicu svojej konštrukčnej hĺbky, toto vám napíše potom. Ale hlavný dôvod je, že je to veľmi komplexný zážitok, spája strašne veľa vecí dohromady, ktoré mám rád. Musíte mať pripravené telo, najmä musíte mať pripravenú hlavu, musíte sa vedieť sústrediť. A keď to všetko spojíte a keď to všetko vyjde, tak je to veľmi, veľmi príjemný zážitok. Je tam taká fáza, keď ja niekde okolo 30 metrov prestanem kopať a už čisto pomaly padáte do toho druhého sveta. Ten pád sa neustále zrýchluje, už nič nemusíte robiť, iba máte ruky pri sebe a snažíte sa uvoľniť a relaxovať. Ten pád sa neustále zrýchluje, vidíte na tom lane, jak čoraz rýchlejšie beží a beží. Cítite, jak rastie tlak, cítite, jak je chladnejšie a chladnejšie, jak je čoraz väčšia tma. No a v niektorom momente sa teda musíte otočiť a musíte sa vrátiť. Celý ten ponor je podľa mňa viac ako o tých metroch, o tom, že sa ponoríte sami do seba. Je to taká zmyslová deprivácia. Zrazu musíte myslieť iba na jednu vec a na všetko ostatné musíte zabudnúť. A môžem vám garantovať, že keď to prežijete, tak na druhý deň v práci sa vám tie deadliny zdajú úplne banálne. No ale keďže som ekonom, tak vás musím poučiť. Vás musím poučiť o alternatívnych nákladoch. Tým, že ste si zvolili túto prednášku, tak náklady obetovaných príležitostí sú odpovede na tieto otázky, ktoré vám nepoviem, ale ktoré si samozrejme môžete vygoogliť a v spojitosti s mojím menom je kopa videí, kde rozprávam o týchto veciach. Ďakujem za pozornosť.